V Martine otvorili novú pamptrekovú dráhu, na ktorej si môžete zajezdiť na bicykli aj na kolobežke. Túto skvelú otváraciu akciu sme si nemohli nechať ujsť. Dnes je znova veľký deň pre Martin, pretože otvárame tu zariadenie, športovisko, ktoré bude slúžiť predovšetkým mladým ľuďom, bude slúžiť deťom, aby vyšli od počítačov, aby vyšli von a aby začali športovať. Čím ste sem dnes prilákali toľko detí? Tak týmto nádherným dielom. Je to pre deti a ja som veľmi rád, že mnoho detí prišlo a verím, že to bude stimulom, aby si kúpili bicykle a začali sa venovať športu. Vyskúšate si to aj vy? Tak obávam sa, že nie, lebo neviem, či by som sa ešte dostavil do roboty. Ale tak možno, že tajne sám, keby ma niekto nevidel. Čo vás na tejto dráhe najviac zaujalo? Tak tým, že som tú dráhu aj navrhoval, aj stával a bol som vlastne pri tom celom zrode, ako sa to vyvíjalo. Takže už ten návrh bol taký dôležitý. Musel som dobre porozmýšľať, aby si tu zajazdili aj začiatočníci, ale aj skúsení jazdci. Takže najviac ma zaujalo asi to, že tá kombinácia sa dala takto dobre vytvoriť, aby to takto fungovalo. No a tým, že ja už som na bicykli veľmi dlho, tak mňa najviac bavia už jazdiť tie skoky a tie klopené zákruty z vo väčšej rýchlosti, takže som rád, že to dobre je postavené, že človek môže ísť naozaj rýchlo, má to plynulosť a keď to rozpumpuješ, tak už vieš aj skákať, takže to ma najviac baví. Myslíte si, že to bude aj prínosom pre deti? No, určite to bude veľkým prínosom pre deti, lebo hlavne deti sú tí, čo radi skúšajú nové veci a radi sa učia. A pumptrack je naozaj najlepší nástroj na to, aby sa naučili tú správnu techniku ovládať bicykel. Lebo keď už jazdíš po rovine, je to celkom jednoduché, ľahko sa rozbehneš. Ale tu na pumptracku musíš mať dobrú techniku, musíš vedieť pumpovať, ako pracovať celým telom, až potom sa rozbehneš. Takže tu je to veľmi dobrá škola, aby si sa naučila ovládať ten bicykel. A potom, keď už pôjdeš do lesa, pôjdeš z Martiniek dole, alebo pôjdeš niekde po sídlisku po nejakých schodoch, tak už vieš presne prenášať ťažisko, ako sa správa na tom bicykli, aby si nepadla. Takže je to také aj výchovné. Naozaj nabereš tie správne skúsenosti, aby si bola pánom svojho bicykla. Čo sa ti najviac páči na tejto dráhe? To, že je celkom dlhá na slovenské pomery a to, že si na ne pojazdí každý od začiatočníka až po profesionála. Na tejto dráhe sa mi najviac páčia tie skokánky a takéto veci. No, že sa tu dá chodiť aj na kolobežkách, na bicykloch a že môžu sa tu vlastne aj deti vybehať. Je to môže ísť veľa detí, môžu si tu vyskúšať skákanie na bicykloch, na kolobežkách. Prečo by mali deti, ale aj ľudia chodiť na túto dráhu? Pretože je to zdravé, je to zdravý životný štýl. Nesedia na zadku doma, robia niečo pre seba, rozvíjajú zdravie, šport a podporujú k ostatným ľuďom tomu, aby športovali. No, lebo je to zábava, majú to blízko domov a blízko je aj futbalové ihrisko, tak by mohli aj niektoré deti hrávať futbal. No, je to dobré pre šport a proste, aby nesedeli na počítačov a aby sa trochu hýbali. Pumptracková dráha má zatiaľ veľký úspech. Dúfame, že si ju prídete vyskúšať aj vy.